Počúvate Fan Rádio, sledujete Fan Rádio. Toto je nový diel Fan Life Unplugged a dnes máme plné štúdio vďaka Markovi Danovi, dnešnému hosťovi, ktorý prišiel, bude hrať, bude rozprávať. Vítaj. Ďakujem, vítam. Ahoj, Aťka. Ahoj. Ty inak skúšaš kapacitu nášho štúdia, lebo všetci teda o tebe vieme, že každú tvoju pesničku spieva iný spevák, iná spevačka, takže dnes sa tu vystriedajú celkovo traja speváci. Medzi nimi teda jedna spevačka. Budeme počuť tri tvoje skladby, jeden cover. Veľmi sa na to teším. A teraz potrebujem vedieť, že ako prebieha také výberové konanie na speváka k tebe, lebo ty si nevyberáš také, že známe mená, ale ty hľadáš v takých neznámych vodách, tak chcem vedieť, že ako to prebieha. Áno, presne tak, ako si povedala, vlastne objavujem talenty a ono to väčšinou príde len tak, že ja si veľa pozerám YouTube, veľa pozerám talentové súťaže, aj televízne súťaže a napríklad k Luciusovi som sa dostal tak, že som pozeral YouTube a našiel som jeho cover, on tam spieval veľmi pekné pesničky a mňa to tak zaujalo, že som si povedal, že chalan má talent a chcel by som ho určite vyskúšať do nejakej pesničky a naspievali sme spolu hneď prvú pesničku, vlastne Sunflowers, vlastne to bol úplný, že vznik celého projektu, keď som vlastne to otvoril touto pesničku, aj keď vlastne, vieš čo, ani nie. Táto pesnička bola hotová prvá a vyšla potom druhá, ale pesnička Sunflowers bola úplne prvá, že zo všetkých a spievajú Lucius, takže Lucius bol pri mojej úplnej premiére hudobnej. Mám pocit, že tých pesničiek máš už toľko, že sa v tom mýliš sám. Trošku som sa zmýlil, no. Nevadí, ale dostali sme sa k pointe. Takže je dosť možné, že ak som začínajúca spevačka alebo spevák, teraz to sledujem, tak by som mala hádzať nejaké pesničky na YouTube, lebo nikdy neviem, kedy ma Mark Dan objaví. No, na YouTube, alebo vieš, že mi veľa ľudí píše aj tak, že na Instagram. Mm-hmm. Napríklad, čo som mal single, že Freedom, tak to mi napísal Dani Slovák, prišlo mi to do žiadosti a ja som si to pozrel a že čauko Mark, že ja spievam 2 mesiace a môžeš si to vypočuť a ja som bol akurát na hoteli v Prahe po koncerte, fakt, že bol som dosť unavený a hovorím si, že 2 mesiace spieva, že vypočujem si to asi pozdejšie a potom som si to vypočul a zrazu, že čo? Toto chalan, čo spieva 2 mesiace, tak som bol z toho hotový a nahrali sme pesničku Freedom. Takže veľa mi píšu aj na Instagram, na Facebook, kdekoľvek. No. Mm-hmm. Máš to nejak zrátane, že prišlo ti za posledné obdobie 150 tisíc správ? Toľko nie, ale možno tých 15 prišlo. O tom, vážne? Že, no fakt, že dosť veľa mi posielajú. Tým, že ja sa tým prezentujem, že objavujem talentov, tak veľa tých talentov mi aj píše. Okay, a kontaktujeme. A keď niekomu nechceš dať pesničku, tak akú frázu im napíšeš, že my sa vám ozveme? Aby som vedela, že... väčšinou to mám tak, že tým, že do každého songu sa hodí iný hlas, tak väčšinou píšem takú základnú správu, lebo nikdy to nie je tak, že niekto akurát príde do cesty, keď robím presne ten song, že ešte sa to nestalo teda, ale väčšinou napíšem, že keď sa mi bude hodiť presne táto farba hlasu, tak určite ich budem kontaktovať a mám takú databázu spevákov. A znie to čudne, ale hej, mám takú databázu a tam mám všetky mená, kontakty a tak. Okej. Okay. A keď si napísal a teda vytvoril skladbu Sunflowers, tak si mal asi v hlave predstavu, že hodil by sa mi tam taký chlapec v takej manžestrovej košeli, najlepšie blondiak. Áno. A prišiel Lucius. No, vtedy to bolo tým, že to bol vlastne úplný začiatok, ja som až tak nevyberal. Ono to vlastne prišlo tak, že takto, pesnička Sunflower vznikla tak, že ja som už dopredu, ešte predtým, než bola hotová pesnička, tak ja som bol na dovolenke na Krete. Kupoval som si slnečnicové semiačka Sunflower Seeds a mne sa tak páčilo to slovo, keď som si pozrel na tom obale, že som si povedal, že raz, keď budem mať pesničku, chcem, aby sa volala Sunflowers. A dokonca žiadna taká pesnička nebola na internete dostupná, takže som si povedal, že možno budem prvý, kto bude mať normálne, že riadny song Sunflowers. Mm-hmm. A Lucius vlastne, a vtedy som ho teda stretol a zistil som, že pekne spieva, ale vôbec som, že neskúšali sme nejak, že by sme, že či sa to hodí alebo nehodí. Proste, wow, mám speváka, Sunflowers, ideme do toho, nahrali sme song. Výborne, mne sa páči, že človek by čakal, že za pesničkami je nejaký hlboký príbeh, že mal som ťažké obdobie a ty si vytvoril pesničku vďaka tomu, že si jedol slnečnicové semienka, čo je tiež super a vďaka tomu sme spoznali Marka Dana a vďaka tomu máš hit, ktorý si zahráme v úvode Fun Life Unplugged. Toto je Mark Dan, toto je Lucius a pesnička Sunflowers. I made the song for you. Every single word in it is true. And now I just pray what you say. I'll stay here forever, don't leave you ever. Can
carry me home, carry me home. I'll stay here forever, don't leave you ever, don't want to be here alone. We are sunflowers. We are sunflowers. We are sunflowers. Touch in the sky, sunflowers. Life for you and I, sunflowers. This is the time, sunflowers. Bravo. Ja mám pocit, že som sa vrátila aktuálne v čase. To bol Mark Dan Lucius vo Fun Life Unplugged. Počúvate Fun Radio. Ja mám pocit, že pri tejto pesničke alebo po tejto pesničke my sme sa prvýkrát rozprávali. Ja som ti volala z rádia. Uh-huh, to ja si pamätám. No. Ja som sa úplne vrátila v čase. A teraz preskočím ale, že na úplný koniec tvojej kariéry. Teda to, čo sa ti deje aktuálne. Lebo to sú veľké veci. Ja teraz hovorím o Love Stream Festivale. Mm-hmm. Na ktorom budeš, ty budeš predskokanom Imagine Dragons, Jason Derulo. Áno. Ty si sa o tom dopočul vďaka Fan Rádiu. Neviem, aké máš pocity teraz, že či sa to nejako usadilo v tebe a teraz si taký, že hej, zahrám si na Love Stream. No tak to vôbec, toto, akože stále keď si mi teraz povedala, že ty budeš na Love Stream festivale predskokan Imagine Dragons, tak až sa mi tak rozochveje niečo vo mne. Je to fakt, že veľká vec. Ja tomu stále nerozumiem, ako to je možné, ale hrozne sa na to teším. Ja Imagine Dragons, aj všetky tie ostatné kapely, spevákov, producentov, proste všetkých zbožňujem. A to ako keby Love Stream úplne, že odhadol presne, že celý line-up, že ktorý by som si prial, aby bol. A on mm-hmm. tam fakt je. No vieš, lebo to sa ti celé iba sníva. Myslíš? To sa nedieje naozaj. Ty si teraz v takom Matrixe. Nie, ono sa to deje. Pamätáš si, že komu si zavolal ako prvému, keď si sa to dopočul? Bol to môj brat. Mm-hmm. Môj brat bol úplne, že prvý. On je taký, že môj najväčší fanúšik vlastne. Dokonca, keď žil v zahraničí, tak na moje vlastné koncerty chodil lietadlom domov. Takže wow. až taký fanúšik a dokonca som ho videl plakať na mojom prvom koncerte. Takže od radosti, dúfam. Od radosti, teda to som sa ho nespýtal. Tak akože, a vieš, už ani sa nepýtaj radšej. Hej, takže on je taký veľký fanúšik, takže on bol prvý, komu som volal. Mm-hmm. Takže predpokladám, že bude mať nejaké VIP miesta. Keď budeš hrať. Musím sa spýtať produkcii Love Stream Festivalu, či mi dajú nejaké vstupenky. Budú musieť, veď si už veľká hviezda na Love Stream Festivale. Mne sa páčilo, že medzi ľuďmi, ktorým si to povedal, bola aj tvoja babka. Ja ťa poprosím, aby si si dal slúchadla. Lebo teda, keď si jej to oznámil, túto novinu, ona si to čítala v novinách. Áno. A ona si tam prečítala konkrétne toto. Mardan sa už toto leto predstaví na jednom pódiu so svetovými hviezdami, ako sú Martin Garrix, a čo ja viem, Jones, Derulo. Jason. Poznáš ich? Poznám ich. Oni kopali priekopy tuto na festivale Love Stream. Love Stream. No nie, totiž
predskoká nová minikavce americkej skupiny Imagé Dragos. Zlata. Zlata je to. Takže budeš na Love Strem festivale. Love Strem pred Imagé Dragos. Áno, to sú veľké veci. Ja neviem, neviem, či to babka porozumela, že aká je to veľká vec, tie súvislosti, či jej nejako došli, či si jej to musel vysvetľovať spôsobom, že vieš, to je babka ako keby Karol Gott, Helena Vondráčková, čo ja viem, Madonna vystúpili na jednom pódiu. Hej, vieš čo, ja si myslím, že keby som jej povedal, že budem hrať pred nogom s Kurucaným a bude tam aj Peter Stašák, tak ona vtedy padne do kolien. Takže podľa mňa tieto mená, to sú, ako povedala, síce to nebolo vo videu, ale že známi priekopníci, čo tuto kopali priekopy. Áno, áno, áno. Takže moja starka je v tom. Ale teší sa pravdepodobne s tebou. Áno, teší sa určite. Dokonca ona raz bola na mojej akcii, mm-hmm, ale povedala, že ju tak kôň nebaví. To je dosť ako nepríjemná recenzia od babky, ale dá sa to pochopiť. Hej, hej. Neviem, že či už nejako chystáš nejaké veci na tento Love Stream Festival. Áno, samozrejme, chystám. Ohne, stria to tam bude, tanečníci a tak ďalej. Áno, chystám veľa vecí, chcel by som takú, že veľkú show, mm-hmm, pripravujú sa vizualizácie na LED obrazovky, takisto tam budú nejaké efekty a fakt, že mám veľkú predstavu, dúfam, že sa to splní, práve si zháňam taký, že tým, pretože tu na Slovensku nie sme úplne zvyknutí na také pomery. Mm-hmm. A hlavne nie na taký stage veľký, takže ale ja si v tomto verím, akože ja sa na to veľmi teším, zatiaľ nemám ani stres, možno takú zodpovednosť cítim, že veľkú, ale hrozne sa na to teším, fakt. Je to veľká vec, budem sa aj ja tešiť a som zvedavá, že čo pripravíš. A budeš tam? No, v tom VIP sektore s tvojim bratom. Jaj, aha, dobre, dobre, tak teším sa, tak si spolu pripijeme po koncerte. Ano. Od 18 zodpovedne, samozrejme. A medzi tými pesničkami, ktoré budeš hrať na tomto festivale, bude určite aj pesnička s Giovannim, lebo to bol tiež jeden obrovský hit. Neviem, či si spomínaš, ako to celé vznikalo a či máš nejaké živé spomienky na to? Mám, pretože ja som si touto tvorbou, aj to, čo sme hrali predtým, Sunflowers a tieto pesničky, aj Freedom a tak som si vyslúžil takú prezivku, že slovenský Kygo. Mm-hmm. A to sa so mnou celkom dlho ťahalo a mne to už potom prišlo tak, že som sa dostal do štádia, keď som chcel už trošku zmeniť ten zvuk. Že chceš byť slovenský Avicii napríklad. No, slovenský Avicii alebo slovenský Medúza alebo slovenský neviem čo ešte. Tak som si povedal, že skúsim byť, ale že slovenský Mark Dan možno. Mm-hmm. Tak som si povedal, že idem skúsiť nejak prekopať ten svoj zvuk. Začal som počúvať veľa zahraničnej tvorby, rozličnej, aby som sa neselektoval na jeden konkrétny žáner. Takže našiel som si taký nejaký zvuk a In My Mind vlastne otvárala túto celú novú hudobnú etapu a spieval to Giovanni Ricci, ktorého tu už aj máme a veľmi sa teším z tejto spolupráce, pretože otvorilo mi takú novú etapu, z ktorej sa veľmi teším a vyzerá to tak, že som možno aj urobil dobre, že som trošku zmenil ten štýl. Ja si tiež myslím, je to tiež veľký hit. Mám pocit, že ty si hitmaker, to som použila teraz slovo z 90. rokov, retro slovo, ale je to tak. Tak poďme si zahrať druhú pesničku od Marka Dana s Giovannim. Teším sa na to, počúvate Fan Rádio. When I left, you never cried. Took out things, but you don't mind. Girl, you never really tried. Same old story, now what's next? Alcohol and cigarettes. I don't wanna be your ex. Whoa, I can't get you off my mind. And without you, babe, I'm black and white. Never felt like this, never my whole life. My life. Whoa, tell me what you do. Tell me what you're doing. Hey, tell me what you do in my mind. Tell me what you do. Tell me what you're doing. Tell me what you do in my mind. My mind goes la la la, la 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 la. My mind goes la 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 in my mind. It's crazy la la la, la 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 in my mind. On your own, you never left. Pain
many scars on my chest. Feeling sadness, now what's next? I was there when you needed sex. So repeat, you never tried. Stop whatever was on your mind. First you're crazy, then you're fine. Now I'm done, whoa. But I can't get you off my mind. And without you, babe, I'm black and white. Never felt like this, never my whole life. My life. Oh, tell me what you do. Tell me what you're doing. Tell me what you're doing in my mind. Tell me what you're doing. Tell me what you're doing. Tell me what you're doing in my mind. My mind goes la la la, la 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 la. My mind goes la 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 in my mind. It's crazy la la la, la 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 la. And you know, you love me. And I know, you know the chemistry is right. Cause I want you all over me. Tell me what you're doing. Tell me what you're doing. Hey, tell me what you do in my mind. And tell me what you're doing. Tell me what you're doing. Tell me what you're doing in my mind. My mind goes la la la, la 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 la. My mind goes la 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 in my mind. It's crazy la la la. It's crazy la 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 in my mind. Mark Dan in my mind spolu s Giovannim vo Fun Rádiu počúvate Fun Life Unplugged. A viem, že táto pesnička sa nehrala na Slovensku, že ty si expandoval, že ďaleko za hranice Slovenska. Napríklad viem, že Madagaskar ťa ľúbi. Madagaskar veľmi ľúbil Sunflowers, mm-hmm. Ešte tú predošlú tvorbu. Neviem, či znie to tak čudne, ale hej, áno, áno, hralo ma aj nejaké rádio na Madagaskare a dokonca dosť intenzívne. A je to až také čudné, až neuveriteľné pre mňa, ale však teším sa z toho. Sú to veľké ale veci. Práve In My Mind sa nedostal na Madagaskar, ale do nejakých nemeckých rádií a aj do rakúskych rádií. Ja sa tak teším, že tá hudba, ktorú si ja robím, sa tak postupne dostáva aj do iných krajín, ako tu na Slovensku. A už si aj všimol, že ti pribúdajú fanúšikovia na Instagrame z týchto krajín, alebo sa to zatiaľ ešte nedeje? A zatiaľ sa to nedeje, aspoň som to nepostrehol, takže vôbec neviem, ale čo som si všimol, tak na Spotify sa mi viac Nemcov prihlasuje, takže... To je dobré znamenie. Možno by si mal nahrávať storky na Instagram v nemčine. No to sa ale musím naučiť po nemecky. To je všetko, čo viem. Takže možno to by ti pomohlo. Teda ty si podpísal aj zmluvu s nemeckým vydavateľstvom. Neviem, ako sa posunulo to vaše priateľstvo od vtedy, čo sme sa rozprávali, že či sa to nejako pohlo, alebo vieš nejaké nové informácie? Je to vlastne jednorazová zmluva na pesničku In My Mind, s tým, že oni vlastne sme sa dohodli, že budú zastupovať celý svet okrem Slovenska a Česka. Ten som si chcel nechať, takže všetko ostatné je potom v ich režii a čo už oni spravia, tak ja sa budem tešiť za každú drobnosť, za každú maličkosť. Čiže je dosť možné, že zrazu sa ti ozve v telefóne nejaké britské rádio alebo anglické, že hej, Mark Dan. O, to by bolo super, však? Že by som začal hneď spíkovať. Pomaličky, no možno. Uvidíme, kam sa to dostane. Ja som spomínala v úvode, že každá tvoja pesnička je naspievaná iným spevákom. A ty si nepremýšľal, že by si naspieval nejakú pesničku sám? Lebo tu si čosi tak akože spieval. Pred začiatkom hovorím si, že potenciál tam je. No ja vlastne každú jednu pesničku spievam najprv ja. Tým, že ja som autor tých pesniček, tak ja si to vždy vymyslím, aj tie melódie. A ja tým spevákom, chudákom, bohužiaľ musím poslať ten môj spev, lebo ja nie som spevák. A takže vlastne každú pesničku vždy na začiatku spievam ja, ale potom hľadám vždy ten taký ten vhodný hlas a nechcem sa za to priznávať, ja neviem prečo som začal, ale ja som si žiaľ jeden song aj naspieval, ale nedávno sa stala veľká vec, vymazal som ho zošadiaľ. Prečo? Neviem, lebo sa mi nepáčil, nebol som s tým proste stotožnený. Počujem, mohol si byť slovenský Calvin Harris, lebo aj on má pesničku, v ktorej spieva. Mhm. Nechceš asi byť? Si to len lepšie upravil možno. No veď existuje autotune, mohol si si to upraviť, takže je to veľká škoda, že si to vymazal. Možno niekedy do budúcna, ale zatiaľ tým, že tu máme tak veľa talentovaných ľudí, aj troch som vlastne, štyroch som doniesol aj so sebou, tak si hovorím, že prečo
prečo by som mal spievať ja, keď sú to lepší, no. Je to tak, že to tak vidíš, okej, okay, však je to super. Všetci možno vedia, a možno aj nevedia, že teba objavil Miro Jaroš. Mhm. A že teda spolu s ním aj hrávaš na koncertoch. Nechcem akože to tu veľmi rozoberať, len že či náhodou nám nezahráš nejakú pesničku, ktorú si naspieval, vymyslel pre Míra Jaroša. Vieš, že možno nás počúvajú nejaké mamičky na materskej dovolenke a zrazu si povedia, to on vymyslel túto pesničku? No jasné, tak my s Mírom, ja mu robím vlastne, dá sa povedať, že 3/4 jeho tvorby som tam robil aj ja. A ja neviem, čo by ste také mohli poznať. Tak, neviem, tak, ja poznám Zúbky, vieš. Zúbky. A Zúbky, ale to není úplne, že Mírova autorská pesnička a to som dokonca nerobil ja. Uh-huh. Takže ja už som robil hneď po Zúbkoch, už vlastne skoro všetky. Takže ja som ako 16-ročný prišiel do Bratislavy a vtedy vlastne to bolo ešte predtým. Uh-huh. Tie Zúbky vznikli, ale ja som mu napríklad spravil takú, že Moje telo. Fakt? Moje telo je tvoja pesnička. No tak to je, no, neviem, či to nemá viac ako 30 miliónov na YouTube, že to je akože v detskom svete je to, že veľký hit, no. No v tej predchádzajúcej pesničke, čo tu zaznela In My Mind, bolo slovo sex, teraz počujem vlastne pesničku Moje telo. Tak, je to však super, sa to prelína, mne sa to páči. Ano. Máš takto spočítané, že koľko pesniček si pre Míra Jaroša napísal, vymyslel? Fú, nemám to spočítané, ale podľa mňa to bude minimálne okolo 60, lebo sme robili na nejakých 4 albumoch, plus ešte nejaké vianočné som urobil a tak. Takže je to také zaujímavé. Teraz som bol v takej televíznej show a po skončení tej televíznej show sa tí diváci, ktorí tam boli, mali možnosť odfotiť s ľuďmi, ktorí tam boli súčasťou. A bol som tam ja a som sa strašne tešil, lebo že zrazu ako veľa ľudí sa ide so mnou fotiť. Ja už si tak namýšľam, že wow, že oni možno poznajú moju hudbu. A v tom sa so mnou fotia, že ja, keď to mojej cerke ukážem, keď to mojej vnúčke ukážem, že s Marekom od Jaroša má fotku. Počúvaj, takže ale ty si vychovávaš svojich fanúšikov už od mala, čiže ty sa môžeš tešiť od 20 rokov, že ti táto generácia vyrastie a pôjde s tebou. No, kiež by takto svičla, že po Jarošovi hneď Mark Dan, to by bolo super. No, to by bolo úplne geniálne. Neviem, akú hudbu ty počúvaš, že aká hudba ťa inšpiruje. Myslím teraz nie v tej detskej tvorbe, ale v tej tvojej Mark Dan tvorbe. Vieš čo, ono to je väčšinou tak, že to, čo počúvaš, tak asi veľa muzikantov mi dá zapravdu, že to, čo človek počúva, tak to aj tvorí. Mm-hmm. Keď som mal obdobie, keď som robil že v takú že filmovú hudbu, som robil také dve filmové veci a vtedy som počúval veľa filmovej hudby a zase iba také niečo mi napadalo a teraz veľa počúvam presne takýto štýl, takže Tiesto, Medúza, David Guetta a tak, takže väčšinou presne také tie fan rádiovky, to, čo vlastne poslucháči môžu počuť vo fanku, tak to je Mark Danov playlist na Spotify. Výborne, to sa nám páči, takúto odpoveď som čakala. A vieš čo, my vo fan rádiu hráme napríklad pesničku, ktorá sa blíži teraz od vás, lebo The Kid LAROI je aktuálne akože celkom trendy a teším sa na tento cover, ktorý nám zahráte vo fan tak, rádiu. Tak, veľmi radi, poďme na to. Of me and now I bleed internally. Left you without you, without you. And it hurts for me to think about what life could possibly be like without you, without you. I can't believe that you would have been leaving. Take all of your reasons. I lost my cool, you know I didn't mean it. Now I see it, you are never beat it. And I can't take it back, so in the past is where we're leaving. So there you go, oh. Can't make a wife out of her, no. I never find a word to say I'm sorry, but I'm scared to be alone. You cut out a piece of me, and now I bleed internally. Left me without you, without you. And it hurts for me to think about what life could possibly be like without you, without you. Oh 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 oh. Without you,
you're on my own, and even harder to let you go. I really wish that we couldn't get this right. So there I go, oh, can't make a wife out of her, no. I never find a word to say I'm sorry, but I'm scared to be alone. You cut out a piece of me, and now I bleed internally. Left here without you, without you. Toto bol Mark Dan vo Fan Rádiu. Počúvate Fan Life Unplugged. Počuj, ty ešte stále nevieš noty? Neviem noty, no to je pravda, neviem. A chcel som sa ich aj naučiť, a dokonca som išiel na školu, kde pedagogická sociálna akadémia, a tam vlastne sme mali predmet hra na hudobný nástroj. A celá moja trieda sa naučila noty a ja nie. Ja ako náhle som započul tú melódiu, ja som vždy išiel posledný, keď oni vlastne hrali z tých nôt. A tým, že ja som nikdy nemal záujem sa ich naučiť, lebo mňa vždy bavilo takéto voľné hranie si podľa seba. Ja som si to vlastne napočúval všetko, čo hrali posledný, a potom som išiel posledný a dostal som jednotku. Len tak od ducha, no. Ty si musel svojim spolužiakom riadne liezť na nervy. Najväčší lajdák nevie noty a má jednotky. No, nakoniec, hej. Ale dokonca myslím, že vo štvrtom ročníku som mal dvojku z hudobnej. Aj. Lebo som nemal dohraté nejaké pesničky. Som nebol v škole, tak. Takže ty máš takýto sluch, že počuješ nejakú pesničku a vieš ju okamžite zahrať. No pokiaľ ju poznám, tak by som nemal mať problém. OK. A vieš to aj tak, že prečítaš si z papierika pesničku a vieš zahrať napríklad intro tej pesničky? Skúšaš na mňa niečo? A tak akože, možno, ak to poznám, tak možno, že by sa to aj podarilo. Ináč, nie je to náhoda, čože mám tu akože pohár z papierika. Videl som niečo. A mám pre teba pripravené pesničky, ktoré majú také intra, že hneď vieš, čo je to za pesničku, takzvané slavné intra. A ty si vyberieš papierik a skúsiš teda zahrať tieto pesničky. Nie celé, iba to intro. Iba to intro. No tak poďme, dúfam, že to podľa názvov budem poznať. Určite to môžem položiť na klavír. No jasné, kľudne. Hej. Kľudne, to je presne na ten, na pohárik to má miesto. Tak ponúkni sa. Ponúknem sa s papierikou. Tak poďme na to. Coldplay Clocks. Asi viem, čo to je. No daj. Je to ono? Je to ono. Dobre, v tejto súťaži máš jeden bod. Aha, dobre, jedna z jednej. No, ťahaj. Mám si vybrať ďalšie papiery? Aha. Robbie Williams Feel. Aha. Just wanna feel real love. Aha, a to je ono. Aha. I just wanna feel. Dobre, tak daj, počkaj. Intro. Skúsim dať... to bolo ale... Počkej. Dan, dan, dan. A to je... Čo si? Tak? Aha. A teraz spieva ako Robbie Williams. Na, na, na. Na, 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 na. OK. Na, na, na. A ideš so mnou refrén? Ja určite. Vieš čo, mohol by si si vytiahnuť ďalší papier. OK, tak poďme na to. Ale zatiaľ som... Zatiaľ máš ako 100% úspešnosť. John Lennon, Imagine. Mhm. To je tá, akože asi jednu jedinú poznám od Johna Lennona, to je, že... Nie je to ono, že? Jo, nič nepoznám. Je to ono. Á, fakt? Chápeš? A teta... Ja, že ťa nachytám na nejaké pesničke. Na, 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 na. Dobre, dobre. Si hej, sa tak úplne to žil. Ono. Dobre, a teraz posledný a už ťa nechám na pokoji. Aha, dobre. Snoop Dogg. Ježiš, ja viem, čo to je. Ta, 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 ta. Aha. Toto je, že zahraš a všetci budú vedieť, čo to je. Počkej. To je ono? Yes. 100% na úspešnosť, počujeme. Wow. Bravo. To je super. Bravo. Ďakujem krásne.
A ja, že ťa nachytám a ty to vieš. No, ty si čistý jednotkár. Vieš čo, nemám viac papierikov a ani ma nebavíš v tejto hre. Čakala som, že zlyháš, ale nevadí. Tak sa môžeme plynulým spôsobom posunúť ďalej. Ja ti asi zoberiem ten pohár, aby to nevidíš. Kľudne. Najnovšia pesnička, ktorú máš, je pesnička Love Me Now. Mm-hmm. Je to ženský hlas, ktorý sa tam ozýva spolu s takým mužským hlasom, ktorý je vlastne tiež ženský, však to vysvetlí. Áno, ja som veľmi rád, že mi napadla práve pesnička Love Me Now a že vlastne je to melódia, kde sa hodí baba, lebo ja mám najväčší problém tým, že ja skladám tie pesničky, tak vždy ako keby skladám pre ten svoj hlas a vždy tam musím zháňať tým pádom mužské vokály. Uh-huh. A minule som si presne hovoril, že kiež by mi napadla taká melódia konečne pre babu a len tak som si hral na gitare a zrazu mi napadla taká melódia a hovorím si, že konečne melódia pre babu. Tak som napísal Martinke, totiž to Martinka je Giovanniho priateľka, ktorý spieval In My Mind. Rodinkárstvo. Rodinkárstvo, hej, minulo som sa ich dokonca spýtal, že keď sú také talenty, že kto ešte z rodiny je taký, že spevák, lebo sa mi to veľmi páči, ako spievajú. Chceš to využiť? Chcem to využiť, tak som sa spýtal, či náhodou babka alebo mamina nespieva. A teda som strašne rád, že to vyšlo, lebo Martinka má veľmi pekný hlas, Mina umeleckým menom v tejto pesničke, takže sa teším, no, že konečne mám pesničku s babou. A pamätáš si, ako to celé vznikalo, že kde ti tá pesnička napadla, lebo ja viem teda, že tebe to napadá hocikde, napríklad sa kúpeš a zrazu ti to príde, že či si pamätáš to miesto, kde to prišlo u teba pri tejto pesničke? Úplne ten prvotný nápad bol vlastne Who's gonna love me now, now, na, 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 to no, bolo taká úplne tá jednoduchá melódia, áno. Ja som si hral na gitare nejaké akordy a napadlo mi presne toto a rýchlo som si to nahral s tým, že som ešte nevedel, že keďže to vzniklo ako akustická pomalá verzia, tak som chcel vedieť, že či to bude fungovať aj s bicimi, keďže robím väčšinou tanečnú hudbu. Mm-hmm. Tak som prišiel domov, rýchlo na počítač, rýchlo som vyskladal nejakú basu, taký rýchly beat a som sa tešil, že to celkom šlape, tak som hneď napísal vlastne na Instagram Martinke a ona mi možno do dvoch dní alebo tak mi poslala vokál. Mm-hmm. A ešte som nevedel, či to síce bude spievať ona, potreboval som to len kvôli produkcii. A ona tak to vedela, to že to nemusí byť ona? Myslím, že som jej to písal, že potrebujem to len kvôli, aby som mohol začať produkovať. A potom sa mi to tak zapáčilo, že som si povedal, že už tam iný vokál nejdem ani dávať. Jediné, čo mi tam chýbalo, ešte taký ten mužský vokál, o ktorom si hovorila. No a to je vlastne Martinkin spev, ktorý som len o 12,5 tónov dal dole, takže sme ho tak trošku zmutovali a znie to takto. OK, dobre. Túto verziu počuť nebudeme v tejto chvíli, lebo toto je Fun Life Unplugged vo Fun Rádiu a budeme počuť takú tú možno teda akustickejšiu verziu. Mm-hmm. Veľmi sa na to teším, ako to bude znieť v tejto forme, tak poďte na to. Toto je Mark Dan. Poďme na to. Sleep at night, I don't wanna fight. Where's your love I've been looking for? It was you and I, you made me feel alive. Now it's gone, I'm standing here alone. Who's gonna love me now, now, na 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 now, now, na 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 now? Who's gonna love me now, who's gonna love me now, now, na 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 now, now, na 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 now? Who's gonna love me now? Who's gonna love me now? Who's gonna love me now? Give me one more chance for another dance. Can't you see you belong to me? Can you make it right? Try and hold me tight, close to me. That's right where you should be. And anywhere, whenever, you'll never be alone. I know it lasts forever, so please don't let me go. Anywhere, whenever, without you I'm alone. I hope it's not forever, it's hard to let you go. Who's gonna love me now? Who's gonna love me now, now, na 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 na?
bravo, to bolo super. Mám normálne, že zimom riavky. Ja ti ináč veľmi pekne ďakujem, že si tu priniesol toľko talentovaných ľudí. Ďakujem krásne aj, že sme sa mohli priniesť toľko talentovaných ľudí. A dobre, že sme ti ťa zavolali práve teraz, lebo kebyže ťa zavoláme o 5 rokov, tak sa tu nezmestíte všetci. To je pravda inak. Pravdepodobne chystáš aj nejaké možno novinky, nejaké nové skladby. Že asi sa to deje v tvojej hlave? Áno, deje sa teraz toho veľmi veľa, pretože nikdy som nebol toľko motivovaný, aj ten live stream tomu veľmi pomohol. Mm-hmm. Aj to všetko, čo sa momentálne deje okolo mňa, mám z toho fakt, že obrovskú radosť a napadá mi veľmi veľa nápadov. Dokonca sa mi stala taká vec, že hneď ako mi povedali, že budem predskokanom Imagine Dragons, mne proste napadol song pre Imagine Dragons. Len teraz musím vymyslieť, že ako to k ním dostať. No hodíš po nich CDčko, napríklad. Že by? Mm-hmm. No, tak rozmýšľal som aj, že by som mu možno napísal, alebo že, neviem, nejak to skúsim vymysleť, ale bolo by super, no, lebo je to presne taký song, že pre nich a je to štýlovo úplne mimo mojej hudby, ale myslím si, že by sa im to dosť hodilo. Akože tá pesnička už reálne existuje? Akože no, už existuje. Vážne? Mm-hmm. Ako zatiaľ ju spievam ja, je to iba taký nejaký nápad tých melódií, je tam aj nejaký akože takže beat. Mm-hmm. Ja som už taký urobil taký nejaký jemný aranž, ale veľmi sa mi to páči. Mm-hmm. Dobre, tak ak to náhodou Imagine Dragons nebudú chcieť, tak možno musíš teda vymysliť plán B. Slovenské kapely, tešte sa, alebo možno budete mať novú pesničku. Je to možné a možno, že by som si to aj sám vydal, lebo fakt sa mi to až tak veľmi páči, že keby to nezobrali Imagine, ako čudne to znie, hej. Ale tak treba snívať vo veľkom, veď čak, no veď prečo ty nie? Si v Matrixe, on si to zatiaľ neuvedomuje. Hej, ako keby mi niekto pred mesiacom povedal, že budem hrať na live streame, tak tomu neverím a vysmiem ho možno. Takže treba mať veľké sny, tak no. Ja súhlasím. Akože ja ti držím palce, dúfam, že sa ti to podarí. Veľmi sa tešíme na live stream festival, že ťa tam uvidíme a budeme počuť s týmito šikovnými ľuďmi, pravdepodobne si ich všetkých zoberieš so sebou. Uvidíme, musím to vymyslieť, ale určite by som sa tešil, keby tam boli so mnou. Keď budú dobrí, tak pôjdu. Tak, keď budú poslúchať. A budem ti držať palce tak všeobecne v tvojej kariére. Si super, ostan takýto super a tešíme sa na ďalšie hity. A veľmi pekne ti ďakujem, že si prišiel do Fun Life Unplugged. Bol to zážitok. Ďakujem veľmi pekne, veľmi si to vážim a chcel by som sa poďakovať aj všetkým ľuďom, ktorí tu boli. Martinka Konieriková ako Mina, Ľubo ma zahral na gitare, Luciu Sikora spievala tiež aj Giovanni Ricci. Takže ďakujem ešte raz všetkým. A že som tu mohol byť aj tebe, Aťka. Nemáš vôbec za čo, kedykoľvek príď, ja si toto veľmi rada zopakujem. Takéto počúvanie tvojej hudby, toto bol Mark Dan, počúvate Fan Rádio, to bol Fun Life Unplugged.